Lejka. Dneska je, vieš aký deň? Dneska je 30. marca. Lejka. A Lejka má jeden ročí. Koľko má ročkov? Jeden. Ukáž tak do kamery. Ukáž ho tatovi. Tak, krásne. Aj zažmurkaj na tata. A papám oslavnú briošku. Ham, a mi chutí. Jo, jaká fajná. Ukáž, ako máš briošku, Lejík. Ukáž ho briošku. Áno, my vieme, že máš jeden ročík. Áno. Dneska celý deň, tak prst hore. Dobre? Dobre. No. Tak všetko najlepšie prajeme. Všetko najlepšie praje Zuzka. Všetko najlepšie praje mamka. Aj ocko praje všetko najlepšie. Neviem, či som tam bol, ale asi hej. No. Takže všetko najlepšie, babáčik. Ja viem, že ti to je ešte jedno, no. Tak. A torta bude neskôr. Áno. Tak pekný deň. Pušu. Pošli pušu. Zdenka. Tak. Ja ti pošliš pušu. Dobre. Zakývame. Pa, pa. Aj s brioškou.